Jedno z najmladších podujatí tradičnej kultúry na Slovensku sa v obci Hrušov koná od roku 1996, vždy v druhej polovici augusta. Dedinčania počas 2 augustových dní približujú tradičný život na lazoch. Hontianska paráda je živou ukážkou ručnej žatvy a mlátenia obilia na poliach. Návštevníci môžu vidieť pálenie dreveného uhlia, kresanie dreva a kameňa. Zaujímavé je pozerať sa na pečenie chleba v kamenných peciach a potom sa doň zahryznúť. Až vtedy človek zistí, že chuť domáceho chleba je úplne iná ako toho, ktorý kupujeme v obchode. Hlavnou scénou je počas hontianskej parády amfiteáter, kde domáce i zahraničné ľudové súbory a solisti prezentujú bohatý program deťom aj dospelým. Vytvárajú neopakovateľnú atmosféru, ktorú dokážu svojím spevom, hudbou, tancom vykúzliť len ľudoví umelci. Napriek tomu magnetom podujatia sú každoročne hontianske dvory. V nich remeselníci z viacerých regiónov Slovenska aj zo zahraničia prezentujú svoju zručnosť stovkám, ba až tisíckam návštevníkov. Hontianska paráda už od svojho vzniku nemá za cieľ prezentovať ľudovú kultúru len javiskovou formou. Chce priblížiť život v honte, poukázať na to, ako kedysi ľudia žili a aké hodnoty vyznávali. Remeselníci a hontianske dvory s tradičnými jedlami a nápojmi pomáhajú dotvárať niekdajší i súčasný obraz malebného Slovenska a tým otvárajú neobyčajný priestor pre rozvoj turizmu a cestovného ruchu.